Dobrý večer, sme v strede víkendu a aj v sobotu sa diali veci. Všetko podstatné sme pre vás spracovali. Začínajú sa krimi, vítajte. Alena Žužová dostala 25-ročný súhrnný nepodmienečný trest. A to s najvyšším stupňom stráženia za organizáciu objednávky vraždy Jána Kuciaka, Maroša Žilinku i Petra Šufliarského, brátane ex-starostu Hurbanova Lászlóa Bašternáka. V porovnaní s predošlým rozsudkom, ktorý ju označil za nevinnú, ide tak o poriadny skok. Mladé futbalistky smerovali autobusom na zápas do Lučenca. Na R1 pri Žiari nad Hronom im ale počas jazdy spadol pred vozidlo ťažký konár, ktorý čelne rozbil sklo. Padajúci strom poškodil aj za autobusom idúci kamión. Nepríjemný budíček zažili dnes majitelia a personál cirkusu, ktorý sa aktuálne usadil na brehu Torisy v Prešove. Kamión, ktorý bol dôležitou súčasťou cirkusu, začal na sídlisku horieť. Viezol generátor, ktorý využívajú na miestach, kde nie je elektrická prípojka. Požiar podľa nich vznikol z úmyselne podpáleného sena. Zúfalá rodina pátra po 27-ročnom Alexandrovi Párnickom. Predseda klubu veteránov Tatranský Oldtimer Martin Mladoň varuje pred podvodníkmi na internete. Záujem o historické autá či motorky narastá a niektorí bez overenia pošlú niekoľko tisícovú zálohu, len aby získali vzácny kúsok. On sám jednému podvodu zabránil a ľudia neprišli o peniaze. Prievidzky mestskí policajti dnes ráno zadržali 16-ročné dievča. To pod vplyvom alkoholu demolovalo autá na súkromnom parkovisku. Do ruky vzala kameň a snažila sa dostať dnu. Na polícii priznala, že hľadala peniaze. Vodič rumunského kamióna smerujúci do Poľska mal obrovské šťastie potom, ako zaspal a zišiel mimo cestu. Len kúsok ho delil od toho, aby sa s kamiónom prevrátil dolu zrázom do záhrady rodinného domu. Nepríjemné ráno dnes zažil pán Václav, ktorý viac ako rok pracoval na oprave starej nefunkčnej kotolne, z ktorej chcel urobiť štýlový podnik. Niekto však celú fasádu budovy oblial zrejme motorovým olejom. Škody sa tak vyšplhali na 1000 eur. Prípadom sa už zaoberajú rožňavskí policajti, ktorí hľadajú aj svedkov tejto výtržnosti. Žilinskí policajti majú za sebou ďalšiu protidrogovú akciu a ani tentokrát nebola márna. Obvineniu už čelí 36-ročný muž. Bomba na súde, bomba v banke, bomba v nákupnom centre. Hoci to vyzerá, že z bombových telefonátov sa stal národný šport, mnohí oznamovatelia falošných poplachov sa už presvedčili, že sa táto zábavka nevypláca. Zápis v registri trestov sa pritom ukazuje ako ten menší problém. V jednom z prípadov súdy vyčíslili spôsobenú škodu na takmer 60 000 eur. V Banskej Bystrici sprístupnili výstavu, ktorej autormi výtvarných diel sú odsúdení. Výťažok z predaja obrazov pôjde na dobrú vec.